Modlitba ku plecovej rane Pána Ježiša. O najláskavejší Ježišu, tichý baránku Boží, ja biedný a hriešný človek, pozdravujem a úctivo boskávam tvoju najsvätejšiu ranu, ktorú si mal na svojom pleci, keď si niesol ťažký kríž. Táto plecová rana zapríčinila ti nevýslovné bolesti a muky na celom tvojom presvetom tele. Klaniam sa ti, trpiaci spasiteľu, chválim, zvelebujem ťa a z celého srdca ti ďakujem za túto presvetú a bolestnú plecovú ranu. Prosím ťa poníženie pre muky tejto plecovej rany a pre tvoj ťažký kríž, ktorý si niesol na tejto svätej rane, aby si nado mnou, hriešným človekom, sa zmiloval, aby si mi odpustil hriechy a sprevádzal ma po tvojej krížovej ceste do večnej blaženosti. Amen.